Je pondelok 8. jún, pripravili sme najnovšie televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku na koronavírus testovaných 4308 ľudí. 73 z nich mali pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 457 pacientov a 15 sú napojení na respirátory. Všetky podrobné údaje sa denne aktualizujú na stránke covid19.rs. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič dnes obišiel stavbu nového priemyselného centra, ktoré sa buduje v 4. priemyselnej zóne. Ide o 3 objekty holandskej spoločnosti CTP, kde v budúcnosti nájde zamestnanie 700 pracovníkov. Po Novom Sade, Kragujevci a Petinciach toto je 4. investícia holandskej firmy CTP, ktorá pôsobí v 10 krajinách a priemyselný park v zóne pri Bánovciach je momentálne ich najväčšia investícia. 3 objekty sa budú rozkladať na rozlohe 75 000 m². Tento pozemok si Holandiania vybrali kvôli výbornej lokalite a dobrej pracovnej klíme. Termín na odovzdanie prihlasovacích volebných listín na republikové, pokrajinské a lokálne voľby, ktoré sú naplánované na 21. jún, vypršal 5. júna o polnoci. Republikovej volebnej komisii bolo odovzdaných 22 listín, doteraz oficiálne schválili 18 z nich. Pokrajinskej volebnej komisii bolo odovzdaných 9 listín. Čo sa týka obce Stará Pazova, volebná komisia do 5. júna do polnoci prijala 9 volebných listín, kým 10. bola odovzdaná po vypršaní lehoty. Schválené sú tieto listiny. Pod číslom 1 Alexander Vučič za našu decu, číslo 2 skupina občanov Šákomo 100, číslo 3 skupina občanov Hnutie za obec Nová Pazova Anna Pejovič-Stankovič, číslo 4 výber pre našu obec Milan Turaňanin, číslo 5 Ivica Dačič, Socialistická partia Srbie, Jedinstvená Srbia, Dragan Markovič, Palma, číslo 6 doktor Vojislav Šešel, Srbská radikálna stránka, 7. skupina občanov Hnutie Podunavle a 8. za Kráľovinu Srbiu Darko Mačkiť. Ešte stále nie je schválená listina Zelená stránka Dušan Kandiť a listina Spoločenstvo Srbov spolu za náš národ nebude braná do úvahy, pretože nebola odovzdaná na čas v otvorenom termíne. V Srbsku má možnosť hlasovať 6 538 665 voličov. Na území Staropazovského okresu bude otvorených 53 volebných miestností a volebný lístok pre lokálne voľby bude bielej farby. V sobotu sa skončila jarná akcia vynášania nadrozmerného odpadu, ktorú organizuje verejnokomunálny podnik Čistoťa. Posledné 3 soboty pracovníci Čistoťa odnášali tento odpad spred našich domovov. Najprv z Golubinec a Starej Pazovy, potom z Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec a nakoniec aj z Nových a Starých Bánoviec, Bánoviec, Dunaj, Surduku a Belegiša. Táto akcia sa pravidelne koná dvakrát ročne na jar a v jeseni. Včera sa v Surduku konal už 7. ročník surduckej žatvy, na ktorej si vyše 20 súťažiacich zmeralo svoje sily v kosení klasickou kosou. Podujatie prvým zákosom otvoril Ďorde Radinovič, predseda obce Stará Pazova, ktorá aj zastrešovala toto podujatie, na ktorom sa zúčastnil veľký počet návštevníkov aj z obce, aj zo širšieho regiónu. Súťaž sa organizovala po vzore známej žatvy na Rajci, ktorej organizátori boli tiež medzi prítomnými. Titul najlepšieho kosiča si zaslúžil Vuk Vučko. Druhé miesto patrilo Milenkovi Karanovičovi z Novej Pazovy a tretí bol Slavko Mrďa z Busie. V kultúrno-umeleckom programe vystúpil súbor Izvor zo Starých Bánoviec. V rámci podujatia Dni slovenskej kultúry v Belehrade je na dnes naplánovaný v galérii 73 literárny večírok venovaný najznámejším slovenským spisovateľom aj z Vojvodiny, aj zo Slovenska. Večírok je v rámci programu Slovo v čase. Niekoľkým autorom zo Slovenska vyšli knihy preložené do srbčiny a na tomto večírku sú predstavené. Ide o diela Miroslava Bielika, Ľubomíra Feldeka, Jána Tasberíka a Jaroslava Rezníka. Medzi hostiami sú aj historik umenia a riaditeľ SVC v Báčskom Petrovci Vladimír Valentík, či spisovateľ a prekladateľ Martin Prebudila zo Starej Pazovy.
Dopravná spoločnosť Lasta v Starej Pazove aj naďalej vysiela svoje autobusy do terénu podľa sobotňajšieho grafikonu s tým, že niektoré linky sú posilnené. Ako spoločnosť vyhlásila, tento harmonogram potrvá až do 1. septembra. Detailné informácie o presnom odchode autobusov môžete nájsť aj na internetovej stránke RTV Stará Pazova www.rtvstarapazova.rs. Staropazovská knižnica Dositea Obradoviča od dnes 8. júna sa vracia do starých koľají a funguje podľa bežného programu, čo znamená, že do knižnice je už voľný vstup priamo k políciám s knihami a čitateľ si môže sám vyberať ľubovoľné knihy. Knižnica je otvorená počas pracovných dní od 7. do 19. hodiny a v sobotu od 8. do 14. V knižnici je dispozícii okolo 175 000 titulov a členský preukaz má 4500 čitateľov. Pripomíname, že do 15. júna sa na námestí doktora Zorana Dindiča je otvorený aj mini veľtrh kníh, na ktorom sú predstavené kvalitné tituly zo známych vydavateľstiev. Tento mini veľtrh sa po 15. júne presúva do Novej Pazovy. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny oznamuje, že mobilné skupiny budú počas tohto týždňa na viacerých miestach organizovať odber krvi dobrovoľníkom. V našom okrese to bude v sobotu 13. júna na dvore základnej škole v Golubinciach v odberovom vozidle od 8. do 10.30 a potom v ten istý deň vo Vojke od 11.30 do 14. hodiny pred miestnym spoločenstvom. Na terénoch tenisového centra Novak od 6. do 12. júna sa koná turnaj, na ktorom si svoje sily zmerajú seniorky a seniory, a to v rámci turnaja Tenisového zväzu Srbska 2020. Víťazi sa kvalifikujú na Adria turnaj. Počas víkendu sa konali kvalifikácie pre mužov na TC Novak a pre ženy na TK Partizán. Dnes sa všetky zápasy odohrali na Dorčole. Belehradské publikum si na Adria turnaj bude môcť vychutnať výborné hry, ktoré okrem iného odohrajú Rakúšan Dominik Thiem, Bulhár Grigor Dimitrov alebo náš Dušan Lajovič. V utorok môžeme očakávať všetko, aj krátke slnečné intervaly, aj oblačné počasie a bude aj pršať z rána, len jemne. Počas dňa možný občasný dážď, k večeru sa riadne rozprší. Teploty od 20 do 24 stupňov a slabý vietor do obeda zo severozápadu, po obede z východu. A nezabudneme ani na meninových oslávencov. Dnes je v kalendári Medard a pranostika hovorí, že Medardova kvapka 40 dní kvapká. Zajtra oslavujú dvaja, Vojislav a Stanislava, všetko najlepšie. Dnes ďakujeme za pozornosť. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.